Až do 14. storočia prevládal názor, že Portugalsko leží na konci sveta. Začiatkom 15. storočia princ Henrich, neskôr prezývaný moreplavec, začal organizovať objaviteľské a dobyvateľské plavby. V roku 1497 vyplávala flotila 4 lodí pod vedením Vasca de Gamu s cieľom oboplávať Afriku a dosiahnuť Indiu. O rok neskôr pristáli v indickom Kalikáte. Cesta do Indie bola objavená. O 2 roky neskôr priplávali moreplavci do dnešnej Brazílie. Od tej doby sa Portugalsko stáva významnou a bohatou koloniálnou krajinou. Zemetrasenie v roku 1755, osamostatnenie Brazílie v roku 1822 a vnútorné nepokoje priviedli krajinu postupne do chudoby. V roku 1910 došlo k prevratu a monarchiu nahradila republika. O 20 rokov neskôr bol nastolený autoritatívny režim Oliveira Salazara. Po Karafiátovej revolúcii v roku 1974 sa Portugalsko vracia k demokracii a o 12 rokov neskôr vstupuje do Európskeho spoločenstva. Je poludnie a z Bratislavy odchádzame na viedenské letisko, odkiaľ portugalskou spoločnosťou letíme do Lisabonu. Po pristátí sa ubytujeme v nedalekom letovisku Costa da Caparica. Prvý deň odchádzame na okruh severne od Lisabonu. Pozrieme si mestečka Óbidos a Nazaré, nádherné gotické kláštory Alcobasa a Batalia a pútnické miesto Fátima. Ústie rieky Téžu prekonávame po 17 km dlhom moste Vasco de Gama, otvorenom pri príležitosti výstavy Expo 98. Prichádzame do historického mestečka Óbidos a v diaľke už vidíme mohutnú pevnosť. V stredoveku sa dodržiavala tradícia, že portugalskí králi dávali Óbidos ako svadobný dar svojim manželkám. Za vstupnou bránou ochutnávame portugalský likér žinžu, vyrobenú z višní a liehu a podávanú v pohárikoch z čokolády. Opravená pevnosť je dnes luxusným hotelom. Na malom námestí stojí kostol Panny Márie, stĺp hanby a pri parkovisku zachovala časť akvaduktu zo 16. storočia. Opustili sme Óbidos a odchádzame k pobrežiu Atlantiku. Zastali sme v historickom mestečku Sítio, ležiacom na útese nad mestom Nazaré. Už v 14. storočí postavili na námestí menší kostol s údajne zázračnou soškou Panny Márie. Neskôr bol prestavaný na veľký pútnický chrám. Aquela malu é uma provocadora. Fica aí, calma isso. Kamenný pilier pripomína návštevu Vasca de Gamu v Sítiu po návrate z Indie. Z útesu sme zostúpili do Nazaré. V minulosti malá rybárska osada sa postupne zmenila na obľúbené letovisko.
Opustili sme pobrežie a o 20 minút sme v Alcobase pred cisterciánskym kláštorom. Za honosným barokovým priečelím sa ukrýva 100 metrov dlhá kostolná loď postavená v čistom gotickom štýle. V nádhernom sarkofágu spočíva král Pedro I a v druhom jeho zavraždená manželka Inés. Kláštor pochádza z 13. storočia a postavený bol na pamiatku víťazstva nad Maurami pri nedalekom Santareme. V 20. storočí prešiel rekonštrukciou a zapísaný je v zozname pamiatok UNESCO. V kláštore údajne žilo až 999 mníchov. Svedčí o tom aj veľká kuchyňa s vysokým krbom a vodná nádrž na ryby. Prichádzame k ďalšej pamiatke kláštoru Batalia. Postavený bol v 14. storočí na miestach víťaznej bitky nad španielským vojskom. Veľká časť kláštora je postavená v manuelskom slohu, ktorý kombinuje prvky gotiky, renesancie a maorskej architektúry. Pre svoju výnimočnosť je kláštor zapísaný v zozname pamiatok UNESCO. Vysoká a úzká kostolná loď je postavená v štýle vrcholnej gotiky. V kaplnke zakladateľov odpočívajú král Žou I s manželkou Filipou, princ Henrich Moreplavec a ich ďalší traja synovia. V minulosti kapitulná sieň je dnes spomienkovým miestom hrobov neznámych vojakov. Prvý deň zakončíme prehliadkou známeho pútnického miesta Fátimy. História Fátimy sa začala v roku 1917, keď malí pastieri Lucia, Jacinta a Francisco boli svedkami zjavenia Panny Márie. V roku 1928 tu bola postavená bazilika s veľkým námestím, cez ktorú niektorí pútnici prechádzajú po kolenách. Jacinta a Francisco zomreli krátko po zjavení na plúcne ochorenie. Oproti bazilike stojí od roku 2007 moderný kostol Svätej Trojice pre 9000 pútnikov. Druhý deň máme v programe okolie Lisabonu na trase Sintra, Cabo de Roca, Cascais. Prvou zastávkou je historická Sintra, v ktorej si pozrieme bývalé letné sídlo portugalských kráľov Palácio Nacional de Sintra. Prehliadku začíname v sále, v ktorej je na strope namalovaných 27 labudí, každá v inej polohe. V ďalšej je to 126 strák a v obrazovej galérii klenutý strop s plachetnicami. Palác je skladačkou viacerých stavebných štýlov. Výrazný maorský vplyv sa prejavuje na stenách, ktoré sú do polovice vyzdobené farebnými azulejžús. Erbová miestnosť prekvapí nielen stropom vyzdobeným rodovými erbmi, ale aj nádhernými obrazmi na stenách z modrých azulejžús. Pretože v podstate vyvíjajú Portugal. Arabská miestnosť s malou fontánou.
Priestranná kuchyňa má dva vysoké komíny, ktoré pri vonkajšom pohľade na palác pripomínajú dve kuželovité veže. Po skončení prehliadky odchádzame pozrieť si romantický palác s vežičkami Quinta da Regaleira s rozsiahlym parkom. 1840 tento pozemok kúpil. Postaviť ho dal začiatkom 20. storočia milionár Carvalho Monteiro, aby si splnil dávne sny. Koncom storočia získalo palác mesto a sprístupnilo ho verejnosti. Palác Sintra spolu s okolím sú od roku 1995 zapísané v zozname kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. O 12. hodine končíme prehliadku Sintry a odchádzame k najzápadnejšiemu bodu európskej pevniny, neďalekému mysu Cabo de Roca. Stojíme na miestach, kde pred niekoľkými storočiami končil svet, kde už nebolo nič, iba nekonečný oceán. Je tu chladno. Studený a nárazový vietor ženie vlny, ktoré sa s hukotom rozbíjajú o viac ako 100 metrov vysoký útes. Opustili sme mys a pobrežnou cestou s menšími prestávkami smerujeme k mestu Cascais. Zastali sme pri skalnom útese s tajúplným názvom Ústa do pekla. O chvíľu sme v Cascais. Kedysi malá rybárska dedinka sa zmenila na vyhľadávané letovisko potom, keď si toto miesto vybrala kráľovská rodina ako letné sídlo. Desiatky farebných lodičiek dávajú za pravdu, že rybárska tradícia tu pokračuje. Prechádzame letoviskom Estoril, ktoré niekoľko storočí priťahovalo vládcov a bohatých ľudí z celej Európy. Tretí deň si pozrieme hrad Palmelu, zastavíme sa u výrobcu vín Bacalhau, nahliadneme do tajov ručnej výroby tradičných obkladačiek azulejžus a zastavíme sa v mestečku Sesimbra. Je 9:30 a prichádzame k hradu Palmela. Podobne ako včera v Sintre, hrad a okolie pokrýva nízka oblačnosť. Už v 12. storočí na tomto strategickom mieste stála moslimská pevnosť. Po dobití pevnosti kresťanmi sa miesto stáva sídlom rytierov svätého Jakuba. Hovorí sa, že za dobrého počasia možno z hradu dovidieť až do Lisabonu. My to šťastie nemáme a pozrieme si iba malú výstavu historickej spojovacej techniky a hradný kostol. Pôvodný kláštor bol nedávno prestavaný na exkluzívny historický hotel. Druhou dnešnou zastávkou je prehliadka paláca Quinta da Bacalhau. Portugalská kráľovská rodina nevlastnila tento statok príliš dlhý čas, preto sa...
Renesančný palác pochádza z 15. storočia a krátko vlastnila aj kráľovská rodina. V priebehu nasledujúcich 400 rokov viackrát zmenil majiteľov. V priestoroch paláca je menšie múzeum historických azulejžús a umeleckých predmetov. Bacalhau je národnou kultúrnou pamiatkou a v súčasnosti patrí do súkromnej nadácie producenta vín Berardo. Po prehliadke odchádzame do vinárskeho podniku spojenú s ochutnávkou vín. Ktoré vyrába dom Bacalhau, a to je muška. Ďalšou zastávkou je malá dielňa, v ktorej ručne vyrábajú typický doplnok portugalskej architektúry, obkladačky azulejžus. Nájdeme ich všade, v kostoloch, palácoch, na verejných stavbách a tiež na súkromných domoch. Tradícia výroby siaha do stredoveku a umenie výroby na Pyrenejský polostrov priniesli Arabi. Prechádzame Národným parkom Arábia a o chvíľu sa zastavujeme v primorskom letovisku Sesimbra, známym rajom rybárov. Po krátkej prehliadke mestečka odchádzame k zrúcanine Maorského hradu. V blízkosti ruín je nedávno opravený kostol Panny Márie, vyzdobený nádhernými azulejžus. Štvrtý deň odchádzame na prehliadku Lisabonu. Zastavíme sa pri soche Krista Kráľa, pozrieme si väžu Torre de Belém, kláštor Hieronímov, pevnosť Castello de Saint-Georges a na záver štvrť Baixu. Zastali sme pri 28 metrov vysokej soche Krista Kráľa, vytvorenej podľa slávnej sochy v Rio de Janeiro. Vysutý most 25. apríla cez rieku Téžu bol otvorený v roku 1966 a predlohou mu stál Golden Gate Bridge v San Francisku. Prichádzame k jednej z najznámejších pamiatok Lisabonu, veže Torre de Belém. V čase objaviteľských plavieb slúžila ako pevnosť a maják. Veža patrí k najdokonalejším ukážkam manuelského slohu a zapísaná je v zozname pamiatok UNESCO. O niečo ďalej sa zastavujeme pri pamätníku objaviteľov, ktorý pripomína slávu portugalských moreplavcov. Najvýznamnejšou pamiatkou v Belejme je kláštor Hieronímov. Postaviť ho dal král Manuel I na oslavu šťastnej výpravy Vasca de Gamu do Indie. Kláštor je považovaný za perlu manuelského štýlu a zapísaný je v zozname pamiatok UNESCO. Počas výstavby kláštora bolo v kostole zriadené kráľovské mauzóleum. V nádherných sarkofágoch tu spočívajú král Manuel I a Vasco de Gama. Nádherný južný portál je postavený v manuelskom štýle. Dobové obrazy zobrazujú kláštor pred zemetrasením a koncom 19. storočia. Po prehliadke kláštora ideme ochutnať slávne portugalské košíčky,
Pastel de Belém. Sú to malé koláčiky z lístkového cesta s plnkou podobnou pudingu a v blízkej cukrárni sa podávajú už od roku 1837. O 12:30 opúšťame Belém a odchádzame do najstaršej štvrte Alfama, ktorú zemetrasenie poškodilo najmenej. Zastali sme pri najstaršej a najvýznamnejšej lisabonskej katedrále Sé, ktorá vonkajším vzhľadom pripomína pevnosť. Postavená bola v 12. storočí na mieste moslimskej mešity. V priebehu stáročí a 2 zemetrasení prekonala viacero zmien až do súčasnej románsko-gotickej podoby. Po prehliadke katedrály kráčame k pevnosti Saint-Georges. Cestou nás v krátkych intervaloch míňajú historické električky v žltých, zelených a červených farbách. Sú úžasné. Po 15 minútach sme na mieste bývalej maorskej kráľovskej rezidencie. Pevnosť poškodilo zemetrasenie a do súčasnej podoby bola rekonštruovaná v roku 1940. Socha prvého portugalského kráľa Alfonza I. Dobyvateľa. Z pevnosti sme zostúpili do dolnej štvrte Baixa a rušnou ulicou Rua Augusta prichádzame k víťaznému oblúku. Za oblúkom je rozľahlé námestie Comercio, v strede ktorého sa týči barokový jazdecký pomník kráľa Jose I. Turistickou atrakciou Baixy je oceľový výťah Santa Justa, ktorý je dielom žiaka Gustáva Eiffela. Prišli sme na námestie Rossio, ktorému dominujú 2 fontány a monument kráľa Pedra IV. Nádherná dlažba z čažičových a vápencových kociek vytvára priestorový efekt. Kostol São Domingos prežil zemetrasenie, ale požiar v roku 1950 ho značne poškodil. V minulosti sa pred kostolom vykonávali inkvizičné tresty a dnes sa tu stretávajú portugalskí Afričania. Končíme prehliadku Lisabonu a širokým bulvárom prichádzame na kruhové námestie, ktorému dominuje socha záchrancu mesta po zemetrasení Marquisa de Pombal. Piatý deň odchádzame do historického mesta Évora, ležiacom asi 130 km východne od Lisabonu. Za Lisabonom prechádzame rovinatým, suchým a málo obývaným regiónom, v ktorom sa produkujú 2/3 celosvetovej výroby korku. História mesta siaha do rímskeho obdobia. Rimanov neskôr vystriedali Arabi a v roku 1165 mesto dobili Portugalci. V stredoveku sa Évora stáva významným centrom vzdelanosti. Vstúpili sme do kostola San Francisco zo 16. storočia, ktorý je kombináciou gotického a manuelského slohu.
Súčasťou kostola je kostená kaplnka, ktorej steny sú pokryté kostiami a lebkami asi 5000 mníchov. Symboliku miesta zvýrazňuje nápis nad vchodom. Naše kosti, ktoré tu ležia, čakajú na vaše. Dominantnou stavbou mesta je žulová katedrála zo začiatku 13. storočia. Postavená je v románskom slohu s prvkami gotiky a patrí k najvýznamnejším pamiatkám Portugalska. Uprostred kostola stojí barokový oltár s ojedinelou soškou tehotnej Panny Márie. Vstupný portál s 12 apoštolmi patrí medzi výnimočné diela portugalského sochárstva. Z rímskeho obdobia pochádzajú zvyšky chrámu z 2. storočia nášho letopočtu so 14 korintskými stĺpmi. Dominantou námestia Giraldo je fontána a budovy s arkádami v renesančnom štýle. Až do polovice 19. storočia sa na námestí vykonávali inkvizičné rozsudky. Aj keď Évora nepôsobí muzeálnym vzhľadom, zachovalé historické centrum je od roku 1986 zapísané v zozname pamiatok UNESCO. Posledné 2 dni fúka od mora silný vietor, z ktorého majú potešenie hlavne surfisti. Aj keď slnko je intenzívne, more je chladné a dosahuje iba 19 stupňov. Je nedeľné popoludnie a končí sa náš zájazd. Želám dobrý deň, slnečný, krásny. Chce sa vám ísť domov? Áno? Nie. O 18. hodine rolujeme na runway a večer pristávame na letisku vo Viedni. Uma casa portuguesa fica bem, pão e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza, fica bem.